Prvé etapy Tour de France 2014 sa rozprávame s Ľubomírom Saganom, s otcom Petra Sagana, o tom, ako sa sem dostal, koľko cestoval, ako sa teší na Tour de France podaní jeho syna. Dobrý deň, pozdravím vás všetkých na Slovensku. Tak dostal som sa tu, piatok sme, teda štvrtok vyštartovali, asi o štvrtej z Bratislavy. No a cestovali sme asi 16 hodín v kuse. Tak prišli sme až hore na sever, tak prvé čo bolo, sme išli za Peťkom na hotel, sme sa zvítali, dal nám akreditácie, nalepky, no a dneska sme tu, sa tešíme o 12. na štart a pobežíme do cieľa, kde budeme sa ešte viac tešiť po skončení etapy. Myslíš si, že bude môcť už dnes zvíťaziť, pretože tá etapa vyzerá celkom, tá trať celkom tak, že by mu mohla vyhovovať? Tak všeličo je možné, no. Je tu tých adeptov na to víťazstvo veľa. Jedna Kavadži, Škytl, Peťo, takže, ale verím teda, že Peťo dá všetko do toho, aby tú prvú etapu začal ten Tour 101. ročník. Ľubo, kde budeš sledovať tie záverečné metre v cieli? Tak záverečné metre, ešte sme na štarte, takže pôjdem ho vyprevadiť, dám mu požehnanie a záverečné metre budem priamo na paske. Dobre, držíme palce, nech to vyjde. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Dovidenia.